V srdci Žitného ostrova v Dunajskej Strede si milovníci vodnej zábavy určite prídu na svoje. Thermalpark má totiž svoje brány otvorené pre návštevníkov počas celého roka, bez ohľadu na poveternostné podmienky. 6 vonkajších a 4 vnútorné bazény zaručujú, že malí aj veľkí si môžu ničím nerušene zaplávať, či si len tak počľapkať, prípadne využiť blahodárne účinky horúcej vody na unavené a boľavé končatiny. Žitný ostrov sa môže pochváliť najbohatšími zdrojmi podzemnej vody na Slovensku. Koncentrácia rozpustených minerálnych látok je v tunajšej termálnej vode obzvlášť vysoká. Vďaka svojmu zloženiu pôsobí mimoriadne priaznivo na pohybové ústrojenstvo. Prvé termálne kúpalisko v meste otvorili v roku 1930. V tom čase bolo v prevádzke len počas letnej sezóny, no až do 60. rokov minulého storočia sa jeho 2 bazény, šmykľavka a športoviská tešili vysokej návštevnosti. Záujem o kúpalisko znovu narástol začiatkom 70. rokov. Vtedajšie vedenie mesta rozhodlo o vytvorení nového zariadenia a čoskoro boli vykonané prvé skúšobné vrty. Zároveň vypracovali plány na výstavbu nového kúpaliska, ktorého slávnostné otvorenie sa uskutočnilo už v roku 1973. Termálne kúpalisko sa za 5-10 ročí neustále rozvíjalo. Namiesto jedného bazéna sa dnes píši hneď 10 a ich voda pochádza z nového vrtu. Uskutočnili sa rozsiahla výsadba zelene a terénnych úprav, aby si tí, ktorí si sem prídu oddychnúť, mohli rozložiť deky na trávniku v príjemnom tieni. Od toboganov sa nesie hlasný, radostný džavot. Na prírodnom jazere patriacom ku kúpalisku si môžete vyskúšať kajakovanie a pre tých, ktorí si chcú zašportovať, sú k dispozícii športoviská na minigolf, volejbal a stolný tenis. Vďaka pestrej ponuke množstva bufetov nezostanete o hlade ani o smede. Hostia prichádzajúci na dlhšiu dovolenku sa môžu ubytovať v 3-hviezdičkovom hoteli alebo 4-hviezdičkovom luxusnom penzióne v areáli kúpaliska, no o ich pohodlie sa postarajú aj v kempingovej časti vďaka službám na vysokej úrovni. Sklamaní istotne nebudú ani milovníci masáží a saunovania. Vydajte sa teda za dobrodružstvom. Zavítajte do Dunajsko-Stredského Thermalparku.